Manuel Bacigala z Popradu vyfacoval karbobrusku zo skladu. Tú starú božku, karbošku, poškodenú trošku a poď ho rezať zo železa ohradu. Už si dneska minul 4 kotúče, čo s tým robíš Bacigala do púče? Včera flexku na rexku, na testo ide v Tesku, však vedúci tá z vodováhu utlče. Ja toho Bacigalu zabijem! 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 Vysvetľujte zdrogovanej mládeži, že sa im nenačíta brúsny kotúč na veži. Sa tu s tým prtkáš a trtkáš, furt sa tu s tým švrtkáš, 3 dny sa tu jebeme a čas beží. A nedrž mi tú karbobrusku pri uchu, celý život tam mám vodiť za ruku. Zatlačil jak Rambo a kotúč letí stavbou a vedúceho trafí rovno do krku. Ja toho Bacigalu zabijem! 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 Ja toho Bacigalu zabijem!